Čaute, dnes sa bližšie pozrieme na hydraulické kotúčové brzdy Clarks M2. Ako už napovedá ich názov, M2 sú dvojpiestové hydraulické kotúčové brzdy. Majú pekne spracovaný strmeň, ktorý obsahuje červený prvok, takže ladiči si to môžu prispôsobiť podľa svojho gusta. Tieto brzdy sú plnené minerálnym olejom. Ich vzdialenosť od riadidiel sa dá nastaviť, čo je veľké pozitívum. Taktiež údržba je jednoduchá, stačí vám klasický kit na servisovanie brzd Shimano, čo hodnotím veľmi pozitívne. Taktiež ich cena je až neuveriteľných 89 € za celý set prednej aj zadnej brzdy s kotúčmi a preto som naozaj zvedavý, ako sa budú správať v teréne. Tak, brzdy Clarks M2 sme testovali v okolí bratislavských trailov. Brzdy pripomínajú lacnejšie modely brzd Shimano, rovnako ako tie majú bite point. Bite point znamená, že do určitého stlačenia brzda dávkuje, od tohto bite pointu zakusne a už nepustí. To hodnotím pozitívne. Ja som na to zvyknutý, ak jazdíte Shimano, bude sa vám to páčiť. Rovnako pozitívne hodnotím to, že brzdy fungovali aj v dlhších zjazdoch. Páčka nemekla, čo sa niekedy stáva. Tuto som to nepostrehol, takže aj to hodnotím veľmi dobre. V podstate môžem povedať, že za veľmi priaznivú cenu 89 € dostanete set brzd spoločne so 160 mm kotúčmi, ktoré fungujú spoľahlivo a majú solidný brzdný výkon.